Stalo sa niečo, čo bolo dlhé roky považované za priam nemožné a trochu nepredstaviteľne. Dubaj. Mesto, ktoré bolo roky symbolom bezpečia, luxusu, ale hlavne stability na Blízkom východe. Mesto, kam sa ľudia sťahovali v rámci celého sveta, kam investovali a presúvali svoj život. A práve toto mesto tieto dni dnes na oblohe počuje výbuchy a práve o tom bude dnešné video. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a toto video sa mi určite nenatáča ľahko. V tomto videu by som na úvod chcel zhrnúť fakty, to znamená, nebudem riešiť špekulácie, nebudem riešiť nejaké dojmy, nebudem riešiť morálku, či je to správne, zlé, alebo nejakú škodoradosť. A v druhej časti videa by som dal môj osobný, subjektívny názor, s ktorým nemusíte súhlasiť ani nemusí sa vám páčiť a možno bude aj úplne chybný na investičné apartmány v Dubaji. Na úvod tohto videa poviem, že investičné apartmány v Dubaji aktuálne proste nie sú taká téma. Tým, že v danom regióne je veľa Slovákov a Čechov, tak prvorada je bezpečnosť. Každému jednému človeku, ktorý sa nachádza v danej lokalite, a nemusí to byť len Čech alebo Slovák, prajem hlavne zdravie a bezpečie, aby sa mu nič nestalo. No a samozrejme Slovákom a Čechom prajem to isté a prípadne šťastné návraty z týchto destinácií. Každá jedna vojna je zlá a za posledné roky tých vojenských konfliktov máme naozaj niekoľko a takisto sme si za posledné roky už viackrát zažili situácie, ktoré sme si naozaj nedokázali predstaviť. Ak nás svet niečo naučil za posledné roky, tak nás naučil, že musíme byť naozaj pripravení na všetko, nielen v investovaní, ale aj v živote samotnom. Keďže internetom koluje strašne veľa nepravdivých informácií, strašne veľa skreslených, tak najskôr by som tu dal fakty. Ja toto video natáčam v stredu 4. marca a budem používať fakty do tohto momentu. Vojenský konflikt medzi Izraelom a Iránom trvá naozaj už niekoľko rokov a toto nie je prvé bombardovanie, ale tí, čo investujete a čo tieto témy sledujete, tak viete, že naozaj za posledné roky je to už niekoľkokrát, čo sa Izrael a Irán naozaj bombardovali. Čím je to tentokrát iné, je to, že sa úplne priamo zapojili aj Spojené štáty americké. A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Tam niekoľko týždňov presúvali svoju vojenskú techniku, na zatiaľ čo v minulosti to bolo tak, že oni možno nejako nepriamo podporovali, dávali im nejaké zbranie, tak teraz sa zapojili úplne priamo. Povedal to na rovinu aj Donald Trump, na vlastne USA sú v priamej vojne takisto proti Iránu. Tým je to tentokrát iné. Treba povedať, že okolité krajiny Blízkeho východu, ako je napríklad Kuvajt, Bahrajn, Omán, alebo práve aj Spojené arabské emiráty, kde sa nachádza Abu Dhabi a Dubaj, v tomto čase v stredu 4. marca nie sú v priamom konflikte s Iránom. Prečo ich teda Irán bombarduje? Bombarduje ich najmä preto, pretože na tomto území Blízkeho východu sú americké vojenské základne, čiže Irán ide v tomto momente po amerických vojenských základniach. Donald Trump sa jasne nechal počuť, že Spojeným štátom americkým ide o zmenu režimu. Nejde len o to, aby odstránili nejakého vrchného predstaviteľa, čo sa im mimochodom už podarilo, ale ide o kompletnú zmenu režimu. To nám možno trochu naznačuje, že naozaj tento konflikt nebude trvať až tak úplne krátko, ako sme si mysleli a že Donald Trump sa možno neuspokojí s nejakými čiastkovými cieľmi, pretože zmeniť úplne celý režim, aby tam padol kompletne celý režim, je naozaj veľmi ťažké. O niečo podobné sa už Spojené štáty americké pokúšali po 11. septembri roku 2001 v Afganistane. Na všetci vieme, ako to dopadlo. Túto tému tu však nejdem rozoberať, každý si to môžete načítať, ale za mňa osobne, a toto už je trochu môj subjektívny názor, tá zmena režimu, ak na tom Trump bude stáť a bude na tom trvať, nebude taká jednoduchá, môže trvať dlhšie obdobie. Teraz poďme možno trochu subjektivity a poďme sa pozrieť na tie investičné apartmány v Dubaji. Dubaj aktuálne nie je cieľ. Avšak hrozí, že ak Spojené arabské emiráty aktívne zaútočia aj oni na Irán, tak Dubaj cieľ naozaj byť môže. V tomto momente sa Spojené arabské emiráty bránia a v podstate to, čo tieto dni vidíme v Dubaji, tak je to, že Irán sa snaží zbombardovať americké základne na tomto území, tak ako sa to snaží aj inde a Spojené arabské emiráty sa hlavne bránia. To znamená, že snažia sa zostreliť všetky drony, všetky rakety a to, čo ľudia vidia na oblohe Dubaja, sú práve zostrelené drony, kde niekedy úlomky padnú jednoducho aj do mesta. To ste videli tie požiare. Ja tú situáciu nechcem zľahčovať, nechcem moralizovať, chcem len zhrnúť fakty. No a čo teda s investičnými apartmánmi v Dubaji? Tak to je momentálne
neriešiteľná otázka, kým sa spor nevyrieši. No a za koľko sa daná vojna alebo spor vyrieši, to proste momentálne nevieme nikto. Čiže aktuálne nad tým obrovský otáznik, ale ja by som tu dal možno taký môj subjektívny názor, ktorý viete použiť nielen na apartmány v Dubaji, ale v podstate na apartmány hoci kde vo svete. Investovanie do nehnuteľnosti je dlhodobo považované za veľmi dobrý spôsob investovania. Čo sa týka zahraničia, presne sa vždycky treba pozrieť na rizika. Treba sa pozrieť na to, akí susedia sú v tom danom regióne, pretože Dubaj, áno, dlhodobo patrí medzi najbezpečnejšie miesta, ale to vlastne neznamená, že tam nikdy takýto konflikt nemôže byť. Hej, neznamená to, že sa tam nikdy nič nestane, len preto, že Dubaj je bezpečné mesto. Áno, Dubaj a Spojené arabské emiráty celkovo majú vynikajúcu obranu, vynikajúci systém, vynikajúcu ekonomiku, proste všetko tam funguje tak, ako má, ale sú v regióne, v akom sú. Toto isté platí aj na iné krajiny. Vždycky, keď investujete do zahraničia, treba sa hlavne pozrieť na rizika, a čo ja hovorím našim klientom, ale napríklad aj VIP členom, treba, aby to vo vašom portfóliu malo zmysel. To znamená, že ak niekto investuje do zahraničia svoje posledné peniaze, ak niekto nemá rezervu, ak niekto nemá napríklad zainvestované tu, ak niekto to bere na príliš veľký dlh, tak to je proste jednoducho zle. Drvivá väčšina ľudí, ktorí investovali v Dubaji, tak investovali preto, že chceli sa tam možno na určitú časť roka presťahovať a verte mi, že neinvestovali svoje posledné peniaze. Čiže vy môžete investovať v zahraničí, ale to je vo svojej podstate až ten úplne posledný krok. Vy musíte mať stabilný príjem, vaše príjmy musia byť oveľa vyššie ako výdavky, musíte mať zložené nejaké svoje základné investičné portfólio, musíte mať takisto rezervu minimálne na 6 až 12 mesiacov, musíte byť pripravení, že ak by sa napríklad niečo vymklo a vy máte už lokálnu hypotéku v Českej republike alebo na Slovensku, ak by sa napríklad zvýšili úrokové sadzby alebo by ste napríklad vám vypadol nájomník, vedeli to zvládnuť, až ako v úplne poslednom kroku môžete investovať v zahraničí. Tým pádom investovanie v zahraničí nie je vhodné pre drvivú väčšinu bežných ľudí, pretože tí bežní ľudia nemajú vybudovaný ten základ. A čo sa týka investičných apartmánov v Dubaji, tak teraz je naozaj extrémne ťažké čokoľvek povedať. Teraz to naozaj nikto nevie. Vo všeobecnosti, keď sa na to pozrieme, tak Dubaj schytá určite nejakú reputačnú ranu, pretože do tohto momentu si asi nikto nevedel predstaviť, že by sa tam niečo takéto dialo a ono sa to naozaj deje. Krátkodobo tam môže byť v tomto roku určite menej turistov, takisto to zníži nejaké príjmy z toho Airbnb, z toho nejakého krátkodobého nájmu a to môže vyvolať tlak. Keď sa pozrieme na tvrdé štatistiky, tak realitný trh v Dubaji posledné roky naozaj letel extrémnym tempom. Častokrát rastol dvojciferne, no a tak ako každá jedna investícia, tak aj investícia do nehnuteľností akýchkoľvek, kdekoľvek na svete prináša to, že tieto nehnuteľnosti jednoducho nebudú rok čo rok dvojciferne rásť. To je absolútne nemožné. Vždycky tam príde nejaký moment, ktorý to proste zlomí a kedy tie ceny budú klesať. Niečo podobné sa stalo v roku 2008 v Európe, v Amerike, takisto aj v Česku a na Slovensku. Niečo podobné sa stalo aj v roku 2022 v Česku a na Slovensku, kedy po covide určite typy nehnuteľnosti, hlavne v tých menších mestách, klesli aj o 15 alebo 20%. Čiže nič nerastie do neba, všetko má svoje rizika a áno, tie investičné nehnuteľnosti teraz môžu klesnúť. Avšak kľúčové je, ako celá táto situácia dopadne. Ako dlho bude tento stav trvať a ako vlastne Dubaj z toho vyviazne. Ak by sa ten konflikt vyriešil vlastne veľmi rýchlo a vyriešil by sa dlhodobo, tak pre Dubaj je to samozrejme výborné, pretože do tohto momentu, do stredy 4. marca vlastne oni tú defenzívu zvládajú. Ak by tento problém vyriešili by ho systémovo a to riziko by tam do budúcna už až také nehrozilo, tak samozrejme tá situácia nie je vážna. Ak však napríklad tento konflikt a táto situácia bude pretrvávať niekoľko týždňov, možno niekoľko mesiacov, tak je to samozrejme problém, ale my to teraz naozaj nedokážeme ovplyvniť a tá situácia sa reálne mení každý deň. V tomto momente teda nedokážeme povedať viac. Ono vo všeobecnosti tie nehnuteľnosti nie sú dobré alebo zlé. Takisto akcie a ETF nie sú dobré alebo zlé, takisto Bitcoin není dobrý alebo zlý. Každý jeden asset, čo sa týka nehnuteľnosti, akcií alebo kryptomien, dlhopisov, zlata, všetko vám dáva nejaké výhody alebo nevýhody. No a vašou úlohou je pracovať s tým, aby ste vedeli vyhodnotiť riziko a práve preto točím aj tieto videá, kde o tých rizikách veľmi rád hovorím, kde rád informujem a vzdelávam ľudí o tej aktuálnej situácii, ale aj celkovo. A vašou úlohou je vedieť vyhodnotiť to riziko, vedieť sa na to pozrieť, ale čo je absolútne najkľúčovejšie, napasovať to na svoju
vlastnú situáciu. Drvivej väčšine ľudí sa naozaj neoplatí investovať do investičných apartmánov kdekoľvek na svete. Drvivej väčšine ľudí sa neoplatí robiť stock picking, že budú vyberať akcie, pretože vlastne nebudú vedieť poraziť ani základný index. Drvivá väčšina ľudí sa neoplatí investovať do bitcoinov, pretože hneď na ďalší mesiac sa nechajú nachytať na nejaký podvod, lebo si to nenaštudujú. Takže tá samotná investícia, ten investičný apartmán, tá daná akcia alebo samotný bitcoin, oni nie sú dobré alebo zlé. Ide o to, ako to využijete vo svojom portfóliu, ako šetríte riziko a vlastne o tom je celé investovanie. Moja záverečná správa do tohto videa je, že prijal by som každému pokoj, kľud a bezpečie, o trochu menej škodoradosti, nejakej nenávisti, pretože predsa len v tomto regióne veľa Čechov a Slovákov a tá škodoradosť, tá nenávisť, ktorá tu posledné dni bola naozaj neuveriteľná. Za mňa je to trochu nepochopiteľné a smutné. Ako náhle budú nejaké nové správy alebo budeme vedieť vyvodiť nejaké závery, tak ich určite vyvodíme. V tomto momente sa to nedá a neostáva nám nič iné, ako tú situáciu sledovať.